Hej, stop! Leto je príliš horúce. Presunte sa do tieňa. Nech vám niekto pripraví osvieženie a prinesie ho do záberu. Ukážte logo kampane Vodovodná chutí letu a zachyte ten moment úľavy. Teraz spravte detail na nalievanie vody. Áno, presne tak. Chceme ukázať, aký dôležitý je v lete pitný režim a že najlepšou voľbou je voda z vodovodu. Nechajte v zábere letný stôl. Džbán s vodou nech zostane v centre pozornosti. Nezabudnite ukázať aj ceny, o ktoré môžu ľudia súťažiť na sociálnych sieťach. Scéna nech pôsobí pokojne. Letný deň, tieň, pohoda, osvieženie. Teraz aktivujte súťaž na Facebooku a Instagrame. Ukážte, že súťaž prebieha od 6. júla do 28. augusta 2026 a jasne ukážte, ako sa zapojiť. Odpoveď napíšte do komentára. Nezabudnite ukázať, že kampaň je rozdelená na 6 súťažných aktivít na Instagrame a 4 súťažné aktivity na Facebooku. Na finálny záber si prirodzene nalejte vodovodnú a napite sa. Hlavne buďte v pohode. A slogan Vodovodná chutí letu tam musí zaznieť.